No ľudia, takže dneska som nám tu našiel takú aplikáciu. Budeme tu dokopy len hádzať mincov. A o tom je kompletná aplikácia. No, dneska by som chcel takých 200 hodov. Som toto upravil pekne, nech to je krajšie. A budem tu len čukať, keď sa budem. A na konci to vypočítam tu na percenta. Že ako to vychádza na percenta. A zatiaľ úplne, že rovnako. Teraz pán jednotka. Nie. Stále rovnako. A je to rýchlejšie odoznie, že klasické hádzanie mincov dosť. A prvá odchýlka. Tak to je dobrá prvá odchýlka. Drží sa už toto tu, tá odchýlka je docela už pekne sa tu drží. A už je o 4. Tak už len o 3. Už o 5 je. OK, zaujímavé. Čo sa nám to tu deje? Uvidíme, kde bude prvá stovka. 50. Počkaj. To už je 8 odchýl. Desať odchýlka. Možno to je najvyššie, možno som 250. Ale tá odchýlka len stúpa a stúpa. Zaujímavé. O 12, 13 je odchýlka reálne. 14, 15 odchýlka. To čo sa deje tu? To sa čo učili v škole, že je to úplne, že to je rovnako to bude. To mi ako nevychádza. Že o 15 odchýlka, že ak je o 1 alebo 2, to ešte je bežné, ale toľko? Jednotka 4 sa dostala na 40 a ten smajlik je už na 56. OK, 20 odchýlka, to čo je? A už mám 100 hodov. A odchýlku peknú. Dosť rýchlejšie než klasické hádzanie, že by som to ešte aj papier musel zapisovať. OK, dá sa to bude doraz. 6, 7. No dobře, 6, 8. A tá odchýlka je pekná, reálne veľká. No tak už mám 6. OK, už začína klesať. OK, teraz už väčšovať sa. Možno aj nie. Zaujímavé. OK, teraz bude pri 2, 6, 7. A tá odchýlka je pekná, ale to musíme uznať. To je o koľko? 6, 7. O 15.
No, tak to je zase pekná odchýlka. Koľko tu otvára dvere väčšine. A asi tak len, že tak len proste od nudy nebudem učiť, tak asi rolovať. No, blížime sa k 200. hodu. A keď vás napadne nejaká úloha, že ak mi padne nejaký určitý počet aktorík, no takže čo by som mal splniť? Myslím, je prosím niečo normálne. Ale nie ako uvariť a trojky nezličiť. Neviem variť. OK, odchýlka sa zmenšuje. A mám tu už 100. Posledných 10 hodov. Ešte to má šancu vyrovnať. No to už nemá. ...96, 197, 198, 199, 200. No. No takže po môjom dôkladnom výpočte nám to vyšlo 52,5 bola toto smajlik a 47,5 bola jednotka. No, tak zatiaľ tu máme takú peknú odchýlku o 10. Chvíľu už bolo o 20, ale teraz je o 10. Bude sa to podľa mňa meniť, ono sa to na konci vlastne vyrovná. A cieľom neexistuje. No, tak naschledanou. A zajtra už bude ďalšie video.